Tento rok sme si povedali, že necháme model slovenských hostí tak tento rok a vyskúšame trošku zahraničie, čiže kto bude tvoriť potom dvojice vo štvorhorách. Tak môžem potvrdiť, že opäť sa nám podarilo dohodnúť veľkého showmana. Myslím si, že keď sa spýtate všetkých ľudí, ktorí sú zo sveta tenisu, že kto je ten najväčší showman v rámci aj tých bývalých hráčov, tak vám všetci potvrdia, že je to Mansur Bahrami a aj tohto roku sa nám ho po niekoľkých rokoch teda znova podarilo presvedčiť, aby sem prišiel. Má rád Bratislavu, rád sem chodí. My sme radi, že teda prijal toto pozvanie a že k nám doviedol aj ďalšieho jedného výborného hráča, bývalého hráča zo svetovej top 10 v singli a niekoľkonásobného víťaza Grand Slamového v debli a tým nie je nikto iný ako